Jaj, škoda. Je tam, dobrá to. Paráda. Mal som bieleho, tak dám zase bieleho. Konečne. A to je ostriež. Áno, potočák. Paráda. Tak čaute, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dneska to bude vlastne posledná vychádzka z privlačovej sezóny. Dnes je vlastne 13. a privlačovať sa môže do 14., lenže toho 14. ja idem na preteky do Česka, tak to vlastne nerátam ako nejaké ukončenie tej sezóny. Čiže toto bude taká moja posledná vychádzka na rieku a potom vlastne pôjdem až 16., keď začne pstruhová sezóna. Inak ja som pôvodne mal natočené ešte jedno video z pretekov, lenže ja som omylom dal formátovať moju SD kartu na kamere a prišiel som úplne o všetky videá. Už som mal skoro zostrihané a plánoval som to zverejniť, ale bohužiaľ, stáva sa aj horšie. Každopádne pomaly svitá, za chvíľku už bude úplne svetlo. Ja si idem ešte naviazať udice a ideme na to. Udice mám nachystané, ale chcem vám ukázať ešte toto. Ja som vlastne včera išiel autobusom a som si tam wobblerov chystal, pretože som potreboval dať na niektoré haky a vyskúšať si ich poriadne. Lebo z posledných tréningov som zistil, že vlastne mám tam také medzery a potreboval by som ešte aj to potrénovať. Gumy už mám ako keby celkom dobre nachytané, ale tých wobblerov na rieke by som mohol ešte viacej trochu potrénovať. No nech som pripravený na pretekoch vlastne na všetko. Podal som si do tejto mojej ladvinky, čo si vlastne si ju dám takto a dávam si ju takto vlastne sem na pás. A zozadu mám ladvinku, kde mám vlastne väčšinu vecí, nejaké gumičky a tak. A toto mám skôr wobblerov a rotačky. A tu mám nejaké gumičky tiež ešte. Takže tak. Idem už pomaly k vode. Je 3:45. A čo som pozeral, tak vlastne o 6:00 sa môže chytať. Čiže akorát keď tam dojdem, budem môcť nahodiť. A vlastne sme tu mali pred týždňom sústredenie, z ktorého mám natočené tiež video, ale neviem, že či ho zverejním pred týmto videom, alebo až po tomto videu. Takže uvidím, ak sa rozhodnem a podľa toho to tak spravím. A zabudol som povedať, že som si zobral dve udice. Jedna je na gumičku so šnúrou a druhá je so silonom na wobblera. No dobre, tak poďme prvý náhod z prvého miesta. A uvidíme, ako to dneska pôjde. A je tam. Na prvý náhod. Paráda. Zobral to takýto menší dúhak. Vypal sa mi rovno pod brachu, tak ho pustím, nebudem ho trápiť ani. Paráda. Nič lepšie nemôže byť, ako keď na prvý náhod chytíte rybu. Toto ty kokos sa mi nechápem. To sa mi tu jako zamotalo do toho podberáku. Ten háčik. Takto. Dobre. Ty kokos. Normálne hlavolám. Skúsim ďalšieho wobbleríka. Tento pracuje celkom pekne a ide do hĺbky. Pomerne. Tak skúsime. Bol záber. Škoda. Škoda, bol ťukanec. Videli ste zase, ty kokos. Ťuk. To bol pekný záber, skúsim tam nahodiť ešte raz. To bolo vidieť, že ten pstruh som netrafil, som sekol úplne do prázdna, ani som ho tam necítil. Len takto ráno si myslím, že by boli lepšie trošku agresívnejšie farby. Ja mám dosť teraz prírodnú. Takú do hnedá, do červená. Dobre, posledný nahosím to wobblerom. Takto dole prúdom zase. A vymeníme ho. Vymeníme ho za nejaký iný. Bol tam, jak som spomalil. Ty kokos, škoda. Toto bola moja chyba, ale ja som spomalil, som úplne povolil silón. A potom som nestihol doseknúť, jak tam už bolo. Dobre, ale hodím mu to tam ešte raz. Tam je nejaký aktívny, ktorý mi to už dvakrát po sebe zobral. Ale teraz sa pravdepodobne asi aj možno, že pýchal, už to nezobere. Dobre. Na tohto wobblera som mal toto zábery. Dva, ale ani raz som netrafil ten pstruh. Tak zase zmeníme. Dobre, skúsim ešte na pár náhodou gumičku. A posuniem sa zase na ďalšie miesto. Bieleho Superworma od Harmony Baits. A dojdem takto hore prúdom, nechám ho padnúť. A pomaličky ho budem ťahať. A s takými miernymi poskokmi. Nechám ho aj takto trošku splaviť pod tento strom, čo je podo mňou. Bola tam nejaká ryba. Škoda,
Nahodím to tam takto ešte raz. Nechám to tam splaviť. Iba do toho ťukla. Teraz to možno dobere. Aha, ťuk. Aj tam. Máme. Ty kokos, ten jak vyskočil. Ty vole. On do stromov vyskočil, ale jak odtiaľ musím mu takto podobrať. Dobre. Paráda. Už sa aj vypal. Môžem ho rovno pustiť. Ten vyskočil a hen tam, jak je tá halúska nad vodou, tak tam sa prevesil. A od toho červíka mi zhltol. Dáme tam druhého. Mal som bieleho, tak dám zase bieleho. A tieto nástrahy chcem poskúšať. Tak uvidíme, čo všetko dneska skúsim. Som zabudol povedať, že vlastne môžem byť iba do 11, lebo potom po obede už o 1 ideme na preteky do Česka. Tak ja som takto ráno vybehol sem. 3:15 som mal budík. Ale oplatilo sa, už som dverí vychytil, čiže ja som spokojný. Posuniem sa teda nižšie. Nech tu zbytočne nestrácam čas. No dobre, som na ďalšom mieste. Dal som rovno ďalšieho wobbleríka a poskúšame. Vždycky chcem dojsť na každé miesto, skúsiť wobblera a potom až gumu. Nech si tých wobblerov čo najviac potrénujem. Oj, videli ste to? Ty vole. Pekne mi to zobral. Dobre, tuto mám síce malinké háčiky, tak možno preto sa nepichol. Ale skúsim ešte raz, nahodím takisto. Ale videl som ho, jak sa zaligotal aj. Som si okuliare zabudol zobrať z auta, vidíte? To možno bude trošku nevýhoda, keď začne svietiť slnko. Je tam. Zobral to, neviem, či to je tá istá rybka, alebo iná. No poď, dobre. A toto je potočák. Toto je malý potočák. Tak zobral to takýto krásny potočák. Už chce ísť, tak ho idem pustiť. Dobre. Paráda. Dobre, skúsim nahodiť takto hore prúdom aj. Tak. Budem to ťahať takto dole prúdom. Jaj, škoda. Je tam, dobral to. Paráda. Jo, neskáč. Kde je? Pod podberách sa mi dostal, ale toto už je dúhak. A tento je krásne sfarbený. Neviem, ako to vy na tej kamere budete vidieť, ale aha na to. Už má pekné farby tento. Predtým, čo som chytil henty, tak tí boli celkom vyblednutí. Tento už je pekný. Dávaj si. No dobre, vyzerá to tak, že to už ďalší není. Skúsim nahodiť ešte hore prúdom. Aj tam. Paráda. Ale úplne blízko odo mňa. Vypál sa, tak rovno aj pustím. Dobre, skúsim zase vymeniť wobbleríka. Tento ružový, úplná paráda. Strašne sa mi páči aj ten jeho chod. Jaj, padol mi wobbler dole. Mám ich tu teraz trošku viacej, čo je celkom nevýhoda. Ja som ich chcel čo najviac vyskúšať dneska, aby som vedel čo a ako. Ale keď tento vypadol, tak ho tam nedám. Ten zase má prírodnejšiu farbu. Wobbleríka som druhého poskúšal bez záberu. Tak zase skúsime gumičku. Dobre, mám tam toho bieleho červa, tak skúsime prvý náhod. To tak rýchlo poprehadzujem. Dobre, gumička nič z tohto miesta. Na ďalšom skúsim už inú farbu. Poďme ďalej. Skúsime teraz túto rúžovú larvu a pod. Ale som už zle napichol, tak oveľa lepšie. Skúsim mu nadhodiť aj takto hore prúdom trošku. Aha, je tam. Som ani záber necítil od tohto. Aha, vypál sa. Trošku si cievku asi dotiahnem. Lebo podľa mňa som ho dobre nezasekol. Jak som ani záber necítil. Zobral to veľmi opatrne. A mal to za krajíček, lebo som videl celú gumu aj pri zdolávaní. Je tam. Jo, neskáč kamarát. Ten je jaký bláznivý, ty kokos. No dobre, tento nepadol už. Tento zobral pekne.
No dobre. Teraz mi tu gumu ale rozbil. Opäť tá ružová celkom dobre funguje. Ale dáme tam túto inú farbu ružovej. Dáme túto farbu Bubblegum. To je taká priesvitná ružová a uvidíme. To som ešte poriadne nikdy neskúšal, tak som na ňu aj zvedavý. Čuk, čuk, čuk. Máme. Trošku si povolím tú cievku. Nejaká väčšia rybka? Ani nie. Paráda. Tak funguje aj bubblegum farba. Dobre, ďakujem, plávaj si. Ten bol trošku väčší. To bolo aj vidieť z toho zdolávania. Poďme skúsiť odtiaľto. Tak. Aj tam. Som si chvíľku ani myslel, že tam není, ale zobral to dosť jemne. A už sa aj vypal. No, plávaj si. Je tam ďalší. Paráda. Joj, ten je dosť. Ten skáče. Dobre, super. Mal to pekne za krajíček. Pustím ho. No poď. Šum. A niektorí sú krásne sfarbení, ako napríklad aj tento úplne do ružova, do fialova. Nádherná rybka. Skúsim nahodiť ešte takto. Máme. Ale vypal sa, škoda. Ani ťuk som necítil od neho. Ja som proste začal namotávať a iba to sťažilo. On to zobral úplne opatrne, strašne opatrne to zobral. No dobre, poďme ďalšie miestečko. Tak. Máme na prvý náhod. To vyzerá byť ako potočák. Áno, potočák. Paráda. Poď sem. Dobre. A toto som si úprimne není ani istý, či je nasadený alebo nejaký pôvodný, lebo tento je fakt nádherný. Veľké bodky výrazné. Aj, škoda, toto bolo niečo malinké, ale toto iba kúsok. Ja som to videl zaligotať sa. To bolo tak 15 cm, ak nie aj menej. Možno nejaký ostriežik alebo niečo. Ale fakt, že malinká rybka. Je tam. Toto už je dúhak. Toto už je veľká ryba. Nie, čo to je? Ty kokos. A je to dúhak, áno, ale krásne sfarbený. Joj, ten je teda. Od toho vám natočím na telefón. Pozrite na tie farby. Krása. Idem ho pustiť. Skúsim nahodiť aj takto hore prúdom. Joj, videli ste to? To bola ryba. Tak, skúsim to ešte raz tak potiahnuť. Tak som to ťahal aj predtým. Je tam. Paráda. Zobral to. Potočák zase. Tento potočaček už je väčší. Pekne to zobral. Na druhý krát. Ďakujem, plávaj si. A z toho oka pekne na opačnej strane. Spokojný som veľmi, pretože mi z tejto ulice dospadali pstruhy, keď som mal šnúru a chytal som s gumou. Teraz som dal silón a chytám s tým wobbleríkov a úplná paráda, ani jeden mi nepadol. Keď som zasekol rybu, tak všetko som vytiahol. Dobre, wobbleríkov z tohto miesta mám veľmi dobre poskúšaných. Teraz dáme gumičku na pár náhodov. Skúsim túto bubblegum ešte na pár náhodov, a tak by som dal aj druhú už farbu. Aha, táto ryba je tam. Škoda! Ten mi to strašne dlho doberal. On mi do toho čukal, pustil to. Čukol do toho, pustil to zase.
A on to zobral tak agresívnejšie, tak som sekol, aj tak to nemal dobre zobraté. Ťuk, ťuk, ťuk. Jaj. Ťuk. Ťuk. A zase. Toto není možné už. Jak do toho ťukajú tí ryby. Ťuk zase. Toto neviem, či sú teda ale dúháci, alebo čo to tam je. To není možné, aby mi to nedobral na toľkokrát. Konečne. Á, to je ostriež. Tak to sa tam ostriežikovia, nie pstruhy. A ja, že čo to tam, toto ťuká v kuse. To som mal skoro každý nahod spod toho stromu záber. Pozrite na to, jaká gulička malá. Je som dobre vidieť? Dúfam, že áno. Strašne pekná rybka. Najedený. Nádherný. Dobre, potešil ma veľmi. A ja som sa čudoval, ty kokos. Každý jeden náhod záber. A nemohol som zaseknúť pstruha. Ja, že to bolo úplne divné už potom, že či to sú naozaj tí pstruhy, alebo nejsú to pstruhy. Ale nakoniec to sú ostrieže asi tam. Počkaj, tak to tam nahodím ešte raz, možno chytím ešte jedného. Skúsim dať taký jeden náhod ďalej a posuniem sa. Tak, tam to nechám padnúť. Máme. Mám nejakú rybku, ale vôbec neviem, že čo to je, lebo to je malinké. Nie je to až tak veľké. To ma dosť zaujíma toto. Aha, je to dúhak, on nebojuje. Tak je to dúhak nakoniec. Super, dobre. Som sa bál, že sa tu není. Toľko záberov, čo som mal nepremenených. Sú opatrené na tie gumičky. Neviem prečo. Práve, že ja rád gumičky používam na opatrené pstruhy. Ale teraz ich ledva doberajú, no. Skúsim zmeniť farbu ešte. Skúsim takúto čízovú. No, posunul som opäť na ďalšie miesto. A skúsim zase gumičku. Bol tam. Strašne to opatrne berú, tí gumy. Je tam. Pekne zo stredu toku. Poď sem. Tento zobral pekne. Ďakujem, plávaj si. Teraz zobral T-Fed, čízovú. Nahodím ešte raz do toho prúdu. Mal som aj predtým z toho prúdu záber. Na prvý náhod, aj teraz. Možno to bola tá istá ryba, ale... A nie. Bol tam ďalší. Vidíte? Sú tu v tom prúdiku. Je tam ďalší. Paráda. No podberák sa mi zachytil o korene túto. Namočím si ruku po ten podberák. Tento to zobral už pekne. Keď to ten pstruh zoberie pekne, tak ho vytiahnem. A nepadne, ale henty, tú larvu, ale aj tú tamto predtým doberali strašne tak biedne, no. Za tie krajíčky iba, jak som zasekol, tak veľakrát nepadli hneď po záseku. Ťuk, ťuk. Nedobral to, vidíte? Tak viete, čo skúsim? Skúsim ešte do takého silnejšieho prúdu. Tuto vyššie. Ja som to trošku vynechal, ten silnejší prúd. Som si práve že myslel, že na tú gumu to bude lepšie v tejto pomalšej vode. Ale predsa len skúsim tú rýchlejšiu. Skúsim to pekne odtiaľto. Aha, ťuk, ťuk, ťuk. Máme. O, to je potočák ešte aj. Super. A vidíte na tú väčšiu ružovú gumu. A v silnejšom prúde na prvý náhod. Na ružovú larvu apod. Ťukanec, ale sekol som do práha, to som mohol počkať chvíľku. On sa unáhlil. Zbytočne. Je tam. Vidíte to ale? Čuk. Mám. Má to zase za krajíček, ale nemusel vypadnúť. Zvolám ho tak, aby nepadol.
Dobre, paráda. Plávaj si. Tak toto bude asi všetko pre toto video. Malo točených fakt, že veľa rýb a tiež aj veľa nepremenených záberov, bohužiaľ. Na tie gumičky sú dosť opatrné, nedobrajú. Zoberú za krajíček, ale ako keby není sú ochotné tie ryby to zobrať úplne celé, tú gumu. A aj keď som ich nehával dlhšie, tak som zasekol som ich a po pár sekundách padla. To znamená, že jednoducho tá ryba to nezobrala dobre. Na tých wobblerov to bolo podobné, ale myslím si, že tá úspešnosť bola trošku väčšia, pretože predsa len ten wobbler je trošku agresívnejšia nástraha a ten struh to zobral aj agresívnejšie, takisto. Čiže wobblery boli úspešnejšie dneska, ale samozrejme pochytal som dosť na tie gumy. Túto vychádzku hodnotím fakt, že dobre. Ukončenie sezóny by mohlo byť. Ja ešte pôjdem určite teraz chytať, len pre toto video mám fakt veľa rýb už a bolo by to zbytočne dlhé. Ďalšie videá z tejto vychádzky nájdete určite na mojich sociálnych sieťach, či už Instagram, Facebook alebo TikTok. Budem ich vlastne zverejňovať vo forme tých krátkych videí, ako napríklad Reels a podobne. Čiže ak ma tam ešte nesleduješ, tak začni sledovať aj tam. Tam pridávam vlastne aj také bežné príspevky z každodenných rybačiek a podobne. Takže tak. Takže kto dopozeral to video až sem, tak mu veľmi pekne ďakujem a my sa vidíme určite pri nejakom ďalšom videu. Dúfam, že sa vám toto video teda páčilo a ak áno, tak budem veľmi rád, keď dáte odber, čo nemáte a samozrejme like a koment. Platí stále to, že vlastne keď sa vám niečo páčilo alebo nepáčilo, kľudne napíšte aj negatívne a pozitívne veci do komentáru. Všetko mi vlastne pomôže, každá jedna aj negatívna vec, čo treba vylepšiť, tak to vždycky len posuniem vlastne tie videá o niečo dopredu. Takže ešte raz ďakujem, že ste dopozerali toto video do konca a majte sa.